prezentáciu o toxoplazme gondy, alebo inak teda toxoplazma obyčajná. Len mi to ako si nejde posúvať. No, keď si dala zdieľať, tak si dala zdieľať, to je prezentácia, alebo v čom si to robila? Prezentácii, normálne PowerPoint, ale nejde mi to v podstate posúvať. A máš to otvorené v PowerPointe, lebo ak to máš v SharePointe, tak ti to nepôjde. V PowerPointe to mám. Lebo hore tam máš GBZ SharePoint. Aha, a keď to spravím v podstate takto? Musíš to otvoriť normálne v PowerPointe, inak... Môže to byť aj takto? Či to vadí? Môže to byť aj takto, hej. Takže môžem pokračovať, áno? Áno. Dobre, takže toxoplazma gondy teda patrí do domény eukaryoty, do ríše živočíchov, do kmeňa vytrusovcov a do triedy kokcidie. Môžem ťa ešte opraviť? Prepáč, že ti tak do toho skáčem, len už je nový systém, toto je podľa starého systému, to si dobre povedala, že vytrusovce do živočíchov, ale podľa nového systému ju zaraďujeme medzi prvoky. No, tak to iba tak, aby si vedela aj ty, aj ostatní, že toxoplazma je vlastne jednobunkovec a radí sa medzi prvoky a podľa nových systémov teda nepatrí do ríše živočíchov, ale ešte všade na internete nájdete, že je medzi živočíchmi, lebo sa ešte nezmenili tie texty. Prepáč, už ti nebudem skákať, môžeš. Tak sa ospravedlňujem teda za túto chybu. No to nemáš odkiaľ vedieť, to som iba tak poznamenala, lebo to sme preberali na poslednej hodine, ale si nebola, tak iba tak, dobre, ideš. Ďakujem. Takže je to teda vnútrobunkový parazit, ktorý infikuje väčšinu cicavcov na svete. A jeho konečným hostiteľom sú mačky. Ako medzihostiteľ mu môžu slúžiť iné stavovce a vtáky. Toxoplazmóza je teda infekčné ochorenie spôsobené týmto parazitom. Parazit má zložitý vývojový cyklus. Infekčným štádiom je ocista, ktorú vlastne môžete vidieť aj na obrázku, na tom sivom, ktorá sa vytvára len v čreve nakazenej mačky. Čerstvo vylúčená ocista nie je infekčná, dozrieva až na vzduchu. Človek sa môže nakaziť teda od mačky, kontaminovanými odpadkami pri nedostatočnej hygiene rúk, taktiež s jedením kontaminovanej zeleniny alebo nedostatočne tepelne upraveného mäsa. Infekcia počas tehotenstva sa prenáša aj na plod. Ocysty sa dostanú do čreva človeka a šíria sa do rôznych tkaní, kde sa teda rozmnožujú. Príznaky toxoplazmózy. Tie teda závisia od toho, ktoré tkaniva sú infikované, ale 80% infekcií prebieha bezpríznakovo. A sú to také klasické ako horúčka, bolesti svalov a klbov, bolesti hlavy, bolesti hrdla, taktiež zväčšenie lymfatických uzlín na krku. Patrí medzi ne aj únava, niekedy aj vzniká výražka na koži, ktorá je červená, zapálená, vyčnievajúca nad povrch kože. Potom taktiež zväčšenie pečene a sleziny, ale v niektorých prípadoch môže dojsť aj k infekcii a zápalu pľúc, taktiež srdca, pečene a aj oči. Ale u ľudí s normálnou imunitou ustupuje ochorenie aj bez liečby. A potom teda liečba. Inak potom chcem povedať, že vlastne liečba je tam pretože čo mi tam ani nedalo. Nešlo mi to tam teda dať. Takže liečba toxoplazmózy. Liekom voľby je pyrametamín s trisulfapyrimidínom alebo so sulfadiazínom. Účinný je aj klidamicín, teda najmä pri očných infekciách. A u tehotných žien je liekom voľby aj spiramicín. Táto liečba trvá teda 3 až 4 týždne a ešte som zabudla dodať, že vlastne pri liečbe pyrametamínom je nevyhnutné užívať aj preparáty kyseliny listovej. Osoby staršie ako 5 rokov s normálnym imunitným systémom nemusia byť liečené.
ak ochorenie prebieha bezpríznakovo. Ale väčšina očných infekcií teda ustupuje aj bez liečby. A ako zaujímavo som teda našla, že v podstate tento organizmus objavili v roku 1908 a to Nicola Manco v pečení a slezine severoafrického hlodavca, ktorý sa nazýval vlastne Gondi a podľa tohto hlodavca je teda pomenovaný aj tento parazit. A to je všetko, tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť. My ďakujeme za prezentáciu a ešte iba dodám jednu zaujímavosť, že väčšina ľudí má tohto parazita, ani o tom neviete. Hej. Aj väčšina z vás možno odhaduje sa, že až nejakých 80% ľudí je infikovaných, totiž to spory toho parazita sa ukladajú v mozgu. A väčšina parazitov, oni fungujú tak, že dokážu ovplyvňovať nejakým spôsobom vaše konanie, tak aby sa dostali do toho svojho konečného hostiteľa. A napríklad som čítala o tej toxoplazmoze, že oni dokážu vylučovať nejaké enzymy vo vašom mozgu, ktoré z vás robia riskantnejších ľudí a tak ďalej. Lebo napríklad v telách, takto mačkovité šelmy sú konečným hostiteľom. Hlodavce sú medzihostitelia, hej, aj iní hostitelia. No ale napríklad v hlodavcoch tá toxoplazma spôsobuje, že oni sú úplne vulnerabilní, že oni riskujú, oni sa objavujú všade na miestach, kde sa objavujú mačkovité šelmy a normálne by to nerobili s vlastným úsudkom, ale tá toxoplazma im tak zmagorí mozog, že oni zrazu proste chodia tancovať tam pred mačkovité šelmy a úplne v pohode a to kvôli tej toxoplazmoze. No a niekde som čítala, že u človeka to tiež má veľmi podobný význam, až na to, že nás mačky nezožerú, ale tá chuť riskovať tam je. A keď zomriete, tak sa skôr dostane tá toxoplazma do nejakej mačkovitej šelmy, hej, ktorá nemá problém so dochlinou, žravosťou a tak ďalej. Akože je to zaujímavé. A zaujímavé aj je, že pravdepodobne všetci z nás, čo sme tu, je dosť možné, že to máme. Ani o tom nevieme. Ale je to niekde v mozgu, je to neaktívne. Hej, neaktívna forma. Ale sú nejaké štúdie, ktoré dokazujú, že sú nejaké reflexy spomalené, že nám idú pomalšie veci, ako keby sme ju nemali. A tak, hej, u väčšine ako Aja vravela, že je to bezpríznakové. Dobre, ideme na huby. Idem zdieľať ja teraz. Huby. Hop. Tak, ideme na to. Pani profesorka, budete prosím vás nahrávať hodinu? Už nahrávam. Dobre, ďakujem. Dobre, prejdeme si zase nejaké špecifika, systém, štruktúru, ekológiu a význam. Začneme, neviem prečo tu nemám, dobre, nevadí. Myslela som, že tu mám ten strom života, ale nevadí. Čiže je to ďalší taký konárik, taká odnož alebo klád z kladogramu, zo stromu života. Sú to huby. Huby sa nachádzajú niekde medzi rastlinami a živočíchmi. Zvolila som tú tému na dnešnú hodinu, lebo je celkom krátka. Kebyže sme mali začať rastliny, tak to by sme museli, to bude na niekoľko hodín. Takže si zoberieme huby takým šupom, lebo není to taká zložitá téma. No a čím sa líšia od rastlín a od živočíchov? Prečo sú úplne samostatná skupina? No tak jednak, že to ukazuje DNA analýza. A jednak to, že na rozdiel od rastlín nefotosyntetizujú a na rozdiel od húb netrávia svoju potravu v tele. Huby sú heterotrofné organizmy, podobne ako živočíchy. Sú huby heterotrofné, ale rozdielne od živočíchov netrávia svoju potravu v tele, ale huby ju trávia mimo tela. Vyskytuje sa tam tzv. Mimotelové trávenie u húb. To znamená, že oni vlastne do prostredia uvoľnia enzymy, vypúšťajú do prostredia enzymy, ktoré vlastne naštiepia potravu na jednoduchšie molekuly, ktoré potom absorbujú cez svoju cytoplazmatickú membránu buniek.
No a tu absorbujú, môžu ju hneď použiť tú potravu, alebo ju môžu zásobovať. A zásobnou látkou, zásobným polysacharidom je pri hubách glykogén. A to je rovnaký polysacharid ako pri živočíchoch. A sú bližšie k živočíchom ako k rastlinám, ale není to ani, hej. Takže zásobným polysacharidom je glykogén pri hubách, čo je spoločné so živočíchmi. A spoločné s rastlinami majú to, že ich bunky majú bunkové steny. Lenže v bunkových stenách húb sa nachádza polysacharid stavebný, ktorý sa volá chytín, a v rastlinách je to celulóza, takže s týmto sa zase trošku odlišujú. Čiže kebyže vám niekto povedal huby a mali by ste hneď prvé charakteristiky vysypať z rukáva, tak poviete, že sú to heterotrofné organizmy, teda potravu musia príjmať, ale ako ju príjmajú už natravenú z prostredia, čiže je u nich mimobunkové. Trávenie, môžete povedať, že spoločne so živočíchmi majú zásobný polysacharid glykogén a spoločne s rastlinami majú to, že ich bunky majú bunkové steny, ale neobsahujú ako rastliny polysacharidy, ale chytín. Akým spôsobom života huby existujú? To skôr trošku zabrdneme do ekológie. Ako teda huby žijú, aký majú spôsob života. Máme tam niekoľko spôsobov. Tá ríša huby je veľmi diverzifikovaná, je tam veľká biologická diverzita, čiže sú tam rôzne spôsoby. Niektoré si aj konkrétne povieme, aby ste videli, že aké bizarné príklady tam môžu existovať. Väčšina húb je saprofitická, to znamená, že absorbujú rozkladajúcu sa neživú organickú hmotu. Hej, saprofitizmus znamená rozkladač, hej, sú to rozkladači neživej organickej hmoty a túto hmotu absorbujú a tým sa aj živia. Potom niektoré z húb môžu byť parazity. Viete, že parazity absorbujú živiny na úkor buniek svojho hostiteľa. A niektoré potom môžu byť patogénne, nie je to len, že parazitizmus, ale aj patogénne organizmy, napríklad tie huby, čo spôsobujú problémy s dýchacími cestami alebo rôzne mykózy a tak ďalej, to sú patogénne huby, alebo dokonca aj ochorenia rastlín. Na tejto fotke vidíte... Dobre, máme tam niekoľko fotiek. Máte tam mravca a z hlavy toho mravca vám vyrastá huba, ktorá sa nazýva Ophiocordyceps unilateralis. A tento mravec s tou hubou sa označuje aj ako zombie mravec. No a táto huba svoje hify zapúšťa do mozgu toho mravca, a odkiaľ vlastne berie živiny. A je to strašne zaujímavé, lebo ako každá parazitická huba alebo každý parazit dokáže ovplyvňovať konanie toho živočícha, no tak táto huba ovplyvňuje konanie mravca tak, že ten mravec zajde niekde do lesa na veľmi vlhké miesto, najčastejšie do nejakého machu. Prečo? No pretože v takej vlhkosti sa tá huba najlepšie rozmnožuje. Takže toto je taká zaujímavosť z parazitizmu húb. A potom tu máte ešte javorový list a máte na ňom také čierne škvrny. Možno ste si to všimli, hlavne na jeseň, ale aj počas roka ste možno videli na javorovom liste takéto čierne škvrny a to je čerň javorová, Rhytisma acerinum, po latinsky čerň javorová, a to je vlastne patogénna huba, tiež parazitická, ktorá vlastne spôsobuje ochorenie javora. No a hej, kvasinkové infekcie, to som spomínala, mykózy rôzne, pokožkové alebo slizničné, to sú tie patogénne huby, a ešte mutualizmus. My už sme sa učili ako príklad mutualizmu mykorízu, hej, spolunažívanie koreňov vyšších rastlín s
nejakými hubami a hej, môžu žiť aj v takomto vzťahu, čo sa týka ekológie. No a potom ešte veľmi zaujímavým typom spôsobu života je predácia. Neviem, či ste si uvedomili, že huby môžu byť predátori, ale to si ukážeme až na slajde trošku neskôr, pretože sú tam ďalšie pojmy, ktoré si najskôr musíme definovať, aby sme rozumeli, že ako ten predátor, tá huba pracuje. Tak, poďme na stavbu tela, na štruktúru a stavbu tela. Máme, keď sa povie huby, tak niektoré sú jednobunkové, niektoré sú aj mnohobunkové, alebo teda väčšina sú mnohobunkové. Medzi jednobunkovcami alebo prvokmi tam boli skoro všetky jednobunkové a veľmi maličké percento tam mohli byť aj nejaké mnohobunkové štruktúry alebo väčšinou také, ktoré mali viacero jadier. A pri hubách máme väčšinu húb mnohobunkových. Hej? Čiže sú to nejaké mnohobunkové heterotrofné organizmy. No a dôležitý pojem, ktorý si definujeme, sú hify. Hify je vlastne taká sieť vlákien, je to vlastne nejaké vegetatívne štádium toho organizmu a hify sú zložené z buniek, ktoré majú bunkovú stenu z chytinu. Hej? A to už sme si spomenuli, to už sme hovorili, že to je vlastne rozdiel medzi rastlinnými bunkami a bunkami húb, že tam je iný stavebný polysacharid. A mimochodom chytín je oveľa viac odolnejší ako celulóza a chytín sa ešte vyskytuje v exoskelete hmyzu a niektorých ďalších článkonožcov. Taká zaujímavosť. Ale ďalší pojem, čo sa týka húb, si musíme definovať mycelium, čo je súbor rozvetvených hýf. Takže jednotlivé hýfy, keď sa spoja dokopy, tak vytvárajú mycelium. No a to mycelium z času na čas môže vyprodukovať tzv. Plodnicu. To je to, čo tu vidíte na obrázku. To je vlastne to, čo chodíte zbierať do hory, keď je hubová sezóna. Hej? Tak to sú vlastne plodnice a inými slovami sú to nejaké rozmnožovacie orgány húb. Takže vy chodíte do lesa zbierať rozmnožovacie orgány húb. No, čiže hify, mycelium, plodnica. To sú veľmi dôležité pojmy z vonkajšej štruktúry tela. A chytín, glykogén sú zase dôležité. Sacharid jeden, stavebný jeden a zásobný, ktorý by ste si mali zapamätať. Zaujímavé je, že huby vytvárajú plodnice dookola. Prečo? Pretože huby potrebujú expandovať. Hej? Inak toto, čo vidíte na obrázku, to je jeden organizmus. Hej? Vy si myslíte častokrát, že huba je organizmus, že to je tá jedna plodnica a potom je tam nejaké mycelium, ale nie. V skutočnosti vy to, čo vidíte, je naozaj iba rozmnožovací orgán jedného veľkého organizmu, ktorý môže zaberať aj niekoľko hektárov. Väčšinou, keď sa hovorí o najväčších organizmoch na svete, tak sa spomenie, neviem, sekvojovec obrovský, ozrutný, alebo teda, sekvojovec, alebo jemine. Tá veľká veľryba, to, čo je vorvaň ozrutný, hej. ale nie vraskavec ozrutný. Učiteľka biológie, dobre. Takže väčšinou toto sa dáva ako príklad najväčších organizmov na svete, ale skutočnosť je taká, že týmto organizmom môžu kľudne konkurovať aj niektoré huby. Len my tie huby nevidíme, oni tvoria pod pôdou, to môžu byť hektáre jedného organizmu. Hej, to sú hify alebo mycelium o rozlohe 1 hektáru a môžu to byť naozaj najväčšie organizmy sveta, len ešte nevieme to presne, nevieme pri hubách presne povedať, kde začína jeden organizmus a kde už končí druhý organizmus. Ale tento jeden organizmus sa chce teda rozmnožovať a zaberať čo najväčší priestor a preto vytvára plodnice na okraji, na svojom okraji. Čiže vy si môžete predstaviť v tomto kruhu, že pod tou zemou sú mycelia a vytvára ten organizmus do kruhu
plodnice. No a tieto kruhy sa kedysi dávno volali nejaké vilie kruhy. Totižto vo veľa mytológiách a ja neviem akých legendách sú tieto kruhy húb zafixované, že v nich tancovali víly alebo nejakí druidi, alebo ja neviem čo. Možno sa s tým niekedy stretnete. Ale teda už viete biologické vysvetlenie, že prečo tie huby rastú do kruhov. Inak, keď chodíte zbierať huby, tak ak nájdete nejakú fajnú plodnicu, nejaký dubák alebo ja neviem čo, tak najlepšie je, keď sa pozriete, robíte kruhy dookola a možno nájdete ďalšie plodnice, pretože toto je taký zákon húb, že oni proste rastú do kruhu. Tuto mám ďalšie obrázky tých takých ringov výlých. No, vráťme sa ešte k tej stavbe tela. Pozrieme sa teraz dovnútri buniek. Toto sme videli povrch, videli sme plodnice, hify, mycelia a teraz sa poďme pozrieť na bunky. Bunky húb sú imobilné, to znamená, že nedisponujú žiadnymi bičíkmi ani nič podobné, sú nehybné. No ale dokážu sa veľmi rýchlo rozmnožovať. A keď hovoríme o rozmnožovaní tých buniek, tak väčšinou sa rozmnožujú iba jadra, ale medzi tými bunkami je zabezpečený prúd cytoplazmy. To znamená, že sú tam také priehradky, nedochádza niekedy úplne ku cytokinéze, dochádza iba ku karyokinéze a niektoré bunky teda medzi sebou majú iba priehradky spormy, ktoré teda umožňujú rýchly priechod cytoplazme. Dokonca môžu zdieľať tie bunky aj ribozómy, mitochondrie a aj jadra. No a niekedy tam tie priehradky ani len vôbec nie sú, proste je to jedna súvislá cytoplazma s viacerými jadrami. A takýto súbor buniek sa nazýva syncytium. Syncytium je súbor buniek, ktoré nie sú rozdelené cytoplazmou. My sme si definovali niečo podobné ako polykarion, to znamená, že tam máme viacero jadier, ale môžeme mať aj takýto pojem syncytium. Inak krásny pojem na definíciu v nejakom teste, že? Syncytium. Takže syn zase znamená spoločne citium sú bunky, takže sú to spojené bunky jednou cytoplazmou. A ďalší pojem, ktorý je veľmi dôležitý pri hubách a špeciálne pri parazitických hubách a pri predatorských hubách sú haustoria. Haustoria sú také špeciálne hify, ktoré je huba schopná zapustiť do svojho hostiteľa a pomocou tých haustorí je schopná odčerpať živiny z toho hostiteľa. Čiže haustory ako špecializované hify. No a to som vám chcela ukázať, že toho predátora, čo som vám spomínala, tú predátorskú hubu, tak táto huba, je to pôdna huba, ktorá sa nazýva Arthrobotrys dactyloides. A na obrázku vidíte, ako táto pôdna huba vytvára vytvára z hív kruh okolo hlisty. A tento kruh tých hív okolo hlisty napuchne a za menej ako sekundu táto huba dokáže zovrieť telo živej hlisty a potom penetruje do jej tela tie hífy, čo sme si teraz hovorili, natraví tkanivo a následne potom tie natravené látky absorbuje do svojho tela. Tak toto je úplne, že mega. Hej. Nejaká predatorská huba dokáže takýmto spôsobom sa živiť. Tak, poďme na rozmnožovanie. Aj huby sa teda rozmnožujú a keď už hovoríme o hubách, už sme zaviedli ten pojem aj pri prvokoch, pretože niektoré majú zložitý cyklus životný a taktiež aj huby u
húb sa vyskytuje rodozmena. Čo je to tá rodozmena? Striedanie generácií pohlavnej a nepohlavnej. Nepohlavné rozmnožovanie má takú stratégiu, že sa tam vytvára veľké množstvo spor. Niektoré sa uchytia, niektoré nie. Je to z toho dôvodu, že väčšinou látky, alebo teda organizmy, ktoré majú veľmi vysoké nároky, napríklad ako je silná vlhkosť, hej, tak tie vytvárajú veľké množstvo spor namiesto nejakého jedného jedinca, ktorý prežije. Hej. Ale oni potrebujú zabezpečiť to, že aspoň niečo sa uchytí. Takže kvôli tomu vytvárajú veľké množstvo spor. A poďme sa pozrieť na tú rodozmenu, na striedanie generácií. Pozeráte sa teda na životný cyklus húb, väčšiny húb. A môžete si všimnúť, že vlastne väčšina života huby je v haploidnom štádiu, čiže haploidná generácia, iba jeden set chromozómov. Všetky ostatné živočichy žijú v diploidnom štádiu, alebo všetky ostatné organizmy žijú v diploidnom štádiu počas života, ale nie. Huby žijú väčšinu života v haploidnej generácii, v haploidnom štádiu iba s jedným setom chromozómov. To znamená, že ak by sme to preniesli na človeka, huby žijú celý čas ako vajíčka alebo spermie. Sú to teda látky, alebo teda bunky, ktoré vznikli pomocou meiózy a takýmto spôsobom huba žije celý čas. Jedno veľmi malé štádium, ktoré je diploidné, to je asi iba zygota, ktorá splynie pomocou plazmogamie hýf, ktoré sú také, že páriace hýfy. Lebo takto. Predstavte si to mycelium a tie jednotlivé hýfy v pôde. A ako sa pohlavne teda rozmnožujú huby, tak je to veľmi zaujímavé, lebo toto pohlavné rozmnožovanie medzi hýfami dvoch rôznych mycelií, to musí byť prvá podmienka, že to nemôže byť ten istý organizmus. Ono je dosť ťažké pre hubu nájsť ďalší organizmus, ale tým, že sa rýchlo rozmnožujú nepohlavne a tie hýfy dokážu rásť veľmi rýchlo, aj pomocou mitózy, respektíve iba karyokinézy, hej, dokážu tie hýfy rásť, tak tým, že sa huba nepohlavne rýchlo rozmnožuje, tak je väčšia pravdepodobnosť, že narazí na mycelium inej huby, iného organizmu. Hej, nie iného druhu, toho istého druhu, lebo druh je definovaný tak, že sú to organizmy, tie, čo sa medzi sebou vedia rozmnožovať a vytvárajú aj potom plodné potomstvo. Takže čím rýchlejšie sa huba rozmnožuje nepohlavne, tým skôr narazí na druhý organizmus, s ktorým môže zahájiť pohlavnú reprodukciu, pohlavné rozmnožovanie. Ako to teraz funguje? Ono v angličtine sa to volá, že mating types. To znamená, že niektoré hýfy majú ten pravý typ párenia a druhý organizmus má zase ten kompatibilný druh hýf, ktoré môžu spáriť sa. A teraz ono v hubách není, že samčí a samičí organizmus, ale v hubách sa to nazýva, že plus a minus. Hej. No, to je taká sranda, hej, že každý organizmus má svoje rozmnožovanie a huby majú, tam nie sú chlapci a dievčatka, ale sú tam pluska a minuska. A sú to proste hýfy, ktoré sú teda mating types. Proste sú to kompatibilné hýfy, plus a minus. A vtedy môže teda nastať plazmogamia, to znamená splynutie dvoch cytoplazmy týchto konkrétnych hýf. To je tento krok plazmogamia. Čiže tieto dve hýfy spoja sa v jednu hýfu. Tak toto prebieha, tento akt. A to sa vlastne zahájí, toto spojenie dvoch mycelií je zahájené uvoľnením chemickej signalizácie vo forme feromónov. Čiže ako komunikuje tá hýfa typu plus, hýfe typu mínus, že
je vhodná na párenie, no tak, že začne uvoľňovať chemické signalizácie vo forme feromónov, čo sú chemické zlúčeniny, a tým nejakým spôsobom presvedčí tú druhú hýfu alebo dá vedieť tej druhej hýfe, druhého organizmu, že poďme sa páriť. Hej? A splynú teda v jedno pomocou plazmogamie. No a tento chemický akt, alebo ako by som to nazvala, má vlastne zásluhy na genetickej variabilite húb a vlastne zabraňuje aj splynutiu hýf rovnakého mycelia alebo dvom myceliám, ktoré obsahujú rovnaký genotyp. Hej. Počas plazmogamie zatiaľ jadra nesplývajú. Plazmogamia je iba splynutie cytoplaziem. No a jadra chvíľku existujú v spoločnej cytoplazme, čiže jadra tých dvoch hýf typu plus a minus fungujú v jednej cytoplazme, ono sa to nazýva heterokarión. Heterokarión, vidíte, tu je tá fialová časť celej tej rodozmeny, celej tej generácie. No a potom nastane kariogamia, to znamená, že splynú tie dve jadra, aj plus, aj minus, aj z hýfy plus, aj z minus, splynú dokopy v jedno. A v tomto štádiu je dokázané, že môžu prebiehať výmeny jednotlivých chromozómov. Niečo podobné, ako je rekombinácia v prvom meiotickom delení pri eukaryotických bunkách. Hej? Niečo podobné, nenazýva sa to crossing over, ale niečo podobné ako rekombinácia môže prebiehať v tomto diploidnom štádiu pri kariogamii. A tým pádom vzniká nejaký nový jedinec, vznikajú nové hýfy. No a pri väčšine húb je toto jediné diploidné štádium, hej, že vznikne ako keby nový jedinec a vznikne zygota, hej, čiže nejaká zárodočná bunka, ktorá sa potom vlastne rozdelí meiózou a potom tie bunky, čo vznikli meiózou, sa následne mitozou rozdelia a naklonujú sa, hej, že vzniknú klony. Čiže väčšina toho životného cyklu huby je v haploidnej generácii. Jediné diploidné štádium je medzi tou kariogamiou a meiózou tých vlastne hýf, ktoré splynuli v jedno. No, tak toto je to rozmnožovanie. Začnite si zvykať na tieto rodozmeny, lebo pri rastlinách tam budú všade. Proste najbližší mesiac sú rodozmeny. Budeme riešiť rodozmeny. Pohlavnú, nepohlavnú generáciu, diploidnú, haploidnú generáciu. Máte nejaké otázky k tomuto? Viete, čo znamená haploidný, diploidný? Mali by ste vedieť, lebo už máme za sebou delenie a jadro a tak ďalej. Takže snaď. Dobre. Jedeme dál. Systém. Tu je ten systém. Dobre, takže ideme na systém. Zaujímavosť je, že na základe nejakej nedávnej molekulárnej analýzy sa ukazuje, že posledný spoločný predok húb by mal byť trošku príbuznejší živočíchom ako rastlina. Hej. Totiž mimochodom, tento fakt naznačuje aj štúdia jedného organizmu skupiny slizoviek, ktoré patria medzi prvoky Myxomycota. No a tieto časti svojho životného cyklu existujú ako meňavkam podobné organizmy. Hej, čiže sú bližšie ku živočíchom alebo skôr ku prvokom, hej, ako ku rastlinám. Že toto je také zaujímavé a máme tu tieto oddelenia. To, čo platí pri húbách, teda pri prvokoch a systéme, to trošičku patrí aj pri húbách, až na to, že pri húbách máme jeden ucelený systém pomenovania a taxonómie. Pri prvokoch ich existuje niekoľko a stále sa to mení, ale pri húbách máme ucelený systém, ktorý sa občas zvykne meniť. Ale tento je taký zaužívaný už niekoľko desiatok rokov, no 20, povedzme proste všetky univerzity na ňom fičia, takže nemusíte nič si študovať na rozdiel od prvokov.
No, jednak tam máme oddelenie bunkovky, potom riasovky. Tie sa niekedy radia aj do kmeňa. Protista, čiže do prvokov. Potom tu máme spájavé plesne, vreckaté huby a bazíliové huby. No a poďme sa teda na ne pozrieť postupne. Ančelka, tie oddelenia to sú vlastne kmene, alebo? Dobre. Ja som vám vravela pri klasifikácii iba základné taxonomické skupiny. Hej. Potom existujú ešte aj také taxonomické skupiny so strednou dôležitosťou a potom s takou malou dôležitosťou. No a pri rastlinách a hubách veľmi často sa nachádzajú také oddelenia, čo je ešte ako keby nad skupina kmeňov. Hej, oddelenia. Tiež viete nájsť aj také veci, že líniová vetva. Hej. To je ešte ako keby vyššie oddelenie. Niečo medzi ríšou a tým kmeňom. Alebo ešte, čo sa tam vyskytuje. No, hej, sú tam také rôzne ešte ďalšie taxonomické členenia, ktoré boli vymyslené dávno predtým, než máme nejaký ucelený teraz systém. Takže sa to ešte používa. Dobre? Dobre, ďakujem. Čiže oddelenia je niečo ešte vyššie ako kmeň. Takže poďme na ne. Môžeme začať asi bunkovkami. Hej. Bunkovky sú také zaujímavé huby. Príkladom je napríklad rakovinovec zemiakový. Možno, ak pestujete zemiaky, vaša rodina alebo babka alebo niečo, tak ste sa možno s tým stretli. Zaujímavé je, že bunková stena, počas svojho vývinu individuálneho vytvárajú pohyblivé štádia s bičikmi, tzv. Zoospory. Čiže jedno zo štádia týchto bunkoviek môže byť pohyblivé. A nie sú nejaké extra úplne komplikované tuto, len aby ste vedeli, že sú to skôr saprofitické rastliny, čiže žijú z odumretých tiel organizmov a vytvárajú zoospory s pohyblivým štádiom, s nejakým bičíkom. Ako jediné, myslím, zo všetkých húb. A potom ďalšia taká skupina sú spájavé plesne, zygomycety. No a týmto spájavým plesňam chýbajú akékoľvek pohyblivé bunky, ale tvoria bohato rozkolenárené mycélia. Môžete vidieť na obrázku, vyzerajú ako špendlíkové hlavičky, ale to sú vlastne plodnice. Pri nepohlavnom rozmnožovaní vytvárajú veľké množstvo spor, ktoré sa nazývajú konidiospory. Čiže konidiospory sú spory spájavých plesní. No a spolu s práchom zvyknú vyvolávať alergie. Tieto konidiospory spolu s prachom, s nejakými anorganickými časticami vyvolávajú alergie u živočíchov aj u človeka. No a zo týchto spor vyrastajú pohlavné rozlíšenie podhubia, čiže môže to byť plus a mínus podhubie, ktoré sa potom za nepriaznivých podmienok spájajú pomocou špeciálnych výbežkov a po fúzii jadia, čiže po tej kariogamii vzniká hrubostená zygospora, ktorá potom slúži na prečkanie nepriaznivých podmienok. No a na zle uskladených potravinách žije pleseň hlavičkatá, tu určite poznáte, aj ste si ju vypestovali. Inak to nie je vôbec také ťažké vypestovať, takže ak ešte stále nikto neviete, čo budete robiť ako seminárnu prácu, tak možno môžete pozorovať pleseň hlavičkatú v závislosti od niečoho, neviem čoho. Rast od teploty, alebo ja neviem. Môžete porozmýšľať. No a z jej podhubia sa vlastne dvíhajú zvislé nosiče výtrusníc, konidiofóry, a tie sú zakončené guľatou výtrusnicou, to je na tom obrázku. To vidíte, tie špendličky sú tie guľaté výtrusnice, plesne hlavičkatej. No a po dozretí tej výtrusnice sa vlastne jej obsah rozpadne a uvoľní sa množstvo výtrusov, ktoré sa vlastne vznášajú vo vzduchu a zachytávajú sa na rôznych predmetoch
A potom za priaznivých podmienok, čiže vlhkosť, to sú vlhkosť a teplo, to sú priaznivé podmienky, alebo niekedy aj v chladničke vám vznikne tá pleseň, takže iba vlhkosť, tak za týchto priaznivých podmienok vlastne vykličia nové hubové vlákna, nové hýfy. No a ešte zaujímavou skupinou v rámci tejto triedy sú huby, ktoré parazitujú na hmyze a tie sa rozmnožujú hlavne koncom leta za vlhkého počasia a špecializujú sa na muchy. No a odhaduje sa, že tieto huby by sa mohli teoreticky použiť na ničenie toho hmyzu, hej, škodlivého. Ale dobre vedieť, že aj otravné muchy majú svojho parazita. Takže, hej, spájavé plesne môžu zabíjať muchy. A patrí tam aj pleseň hlavičkatá, hej, Mucor mucedo, alebo korenec rodu Rhizopus. Pleseň. Pani učiteľka, že môžem sa ešte opýtať, čo sú to tie konidiospory? Konidiospory sú spory spájavých plesní, ktoré môžu vyvolávať alergie. Dobre, ďakujem. No, pozrieme sa teraz na spájavé plesne, na rodozmenu spájavých plesní. Hej, v podstate sme si to povedali, že ako to funguje. Tu vidíte len ten obrázok. Majú v podstate rovnakú rodozmenu, ako sme mali doteraz, čo sme si spomenuli, hej? Takže takto. Dobre, poďme ďalej. No, potom tu máme, že vreckaté huby, alebo askomycéty, tvoria vlastne nejaké jednobunkové stielky. Tie stielky môžu byť teda jednobunkové, to sú kvasinky. Kvasinky majú jednobunkové stielky, alebo môžu mať vláknité podhubie, mnohobunkové, ktoré sa môže splietať a vytvárať tzv. nepravé pletivá, ktoré sú veľmi podobné parenchymu. To je zaujímavé, lebo parenchym je rastlinné pletivo, ale niečo také môžu vytvárať aj huby. No a hej, taktiež sa rozmnožujú pomocou askospor, to sú teda spory, nepohlavné spory vreckatých húb, ktoré sa nazývajú askospory. No a spoločným znakom pohlavného rozmnožovania je vytváranie tzv. Vreciek, ktoré sa nazývajú askus. Hej. A je to taká špeciálna výtrusnica, v ktorej sa teda tie askospory nachádzajú a vrecká sa obyčajne nachádzajú v plodniciach, ktoré sa nazývajú askokarp. Čiže keď máte asko niečo, tak všetko, aj askospora, aj askokarp, aj ja neviem čo, dáte preto predponu asko a viete, že to patrí k vreckatým hubám. No a čo? Máme tu nejaké konkrétne druhy. Aha, hej, kvasinka pivná, dobre, niektoré sa dajú využívať, hej, v potravinárskom priemysle, niektoré patria medzi patogénne huby, napríklad niektoré druhy rodu Candida sú príčinou nejakých mykóz, nechtov, kože, slizníc a nejakých sekundárnych infekcií dýchacích ciest a tak ďalej, hej. Ďalej do vreckatých húb patria aj veľmi rozšírené paplesne. Pozor, paplesňotvare, to je taký rad, ktorý sa nachádza vo vreckatých hubách, ale nie sú to spájavé plesne ako toto, ale sú to paplesne, to je proste slovenský názov, nevadí. No a medzi tieto paplesne patrí aj aspergil a penicilín, to sú veľmi také rozšírené paplesne, ktoré vytvárajú tzv. Konídia, reťazkové konídia. Pozrite sa na ne, to sú oni na tom obrázku. To sú ich výtrusnice. Hej. No a viete, že sú užitočné vo farmaceutickom priemysle. Hej. Výroba penicilínu, alebo niekedy niektoré huby sú využívané pri výrobe syrov a tak ďalej. A vreckaté huby tiež môžu byť zdrojom nejakých mykotoxínov. Môžu produkovať mykotoxíny, to sú
jedovaté látky, ktoré produkujú huby a niektoré sú tam tiež také. Napríklad kyanička purpurová. Kyanička purpurová cudzopasí v klasoch raží. No a na jar na raži vyrastajú purpurové kyjovité plodnice, ktoré majú výtrusné vrecká a sú zanášané vetrom na raž. No a nazýva sa to, že primárna jarná infekcia. No a počas obdobia kvitnutia potom prerastá semeník ráži podhubie tej kyaničky purpurovej svojimi krátkými vláknami, ktoré potom vytvárajú na povrchu malé spory, takzvané konidia. No a potom vylučujú sladkú slizovú šťavu, ktorú nazývame, že medovica alebo medová rosa. No a hmyz, ktorý je vabený touto šťavou, ju ďalej potom roznáša. A počas tejto infekcie hubové vlákna vlastne neustále rastú, prepletajú sa, až nakoniec vytvoria tzv. Čierny útvar, ktorý voláme sklerócium. Hej, to sú tieto útvary, čo vidíte na tej fotke. Toto je kyanička purpurová a sklerócium. No a tento útvar je taký odpočívajúci. A potom to období vlastne huba vypadáva z klásov a potom v pôde prezimuje. No a na jar z týchto sklerócií vyrastajú zase stopkaté huby kyaničky. To je ono, to vidíte na tom hornom obrázku. Hej. Takže tak, toto je veľmi diferenciovaná skupina vreckatých húb. A ešte sme neskončili. Ešte tu máme čiaškotvare, rad čiaškotvare, kde nájdeme napríklad smrčok jedli, čiže medzi vreckatými hubami okrem parazitov a saprofagov nájdete aj jedlé huby. Smrčok jedli patrí tiež medzi vreckaté huby. Neviem, či ste ho niekedy zbierali. Ja mám len takú zásadu, že zbieram len bazidiové huby, lebo proste pri týchto vreckatých nikdy neviem. Keď môžu vytvárať mykotoxíny a ja neviem čo, tak sa celkom bojím. Ale hej, akože odborníci vravia, že smrčok jedli je v pohode. Ale ja si netrúfam zatiaľ teda. No poďme k tým bazidiovým hubám. Bazidiové huby, alebo bazidiomycety, sú po tých askomycetách druhou najväčšou skupinou húb. No a jednotlivé hýfy ich bývajú také, že biele, a častokrát sa splietajú do rôzne hrubých povrastcov, ktoré môžu byť ale aj rôzne sfarbené. No a tieto bazidiové huby netvoria žiadne pohyblivé štádia, ako to bolo pri tej prvej skupine. No a hej. Čo som chcela? Aha, zase všetko pomenujeme tak, že dáme pred slovo predponu bazi, hej, alebo bazidio, čiže plodnica bude bazidiokarp a budú to bazidiomycety a tak ďalej, hej. Je dôležité vedieť, aby ste vedeli, že z čoho je asi tá plodnica zložená, aká je nejaká tá anatómia plodnice. Keď sa pozriete na ten obrázok, tak tam vidíte klobúk, pod klobúkom môžu byť buď lúpenie, alebo jak sa to volá to druhé, nemám to tu. No alebo nie dužina, to nie je dužina. To sú buď lúpenie, alebo rúrky, áno. A potom tam máte prsteň, klobúk a niektoré môžu mať pošvu. Samozrejme prsteň tiež nemusia mať všetky, ale niektoré majú prsteň, hlúbik, pošvu. Hej. Dobre. Dobre. Nejakí zástupci. Mali by ste vedieť povedať nejakých zástupcov bazidiových húb. Napríklad kuriatko jedle. Hej? Neviem, či ste ho poznali. Alebo, dobre, toto hádam budete vedieť. Viete, čo to je? Muchotrávka červená. Super, muchotrávka červená. Amanita muscaria po latinsky. Toto viete, čo je? Prášivka, ale neviem, ako to volá druhým.
Je to prašivka. A je to prašivka bradavičnatá. Aby ste vedeli, že aj druhový názov Lycoperdon perlatum. Tento viete? Môže to byť rôzne, ale toto je pravdepodobne nejaký hryb smrekový, hej? Alebo môže to byť hryb pravý, alebo ja neviem čo. A toto, vážený, toto bude asi sneď kukuricová, nejaká parazitická huba, hej, sneď kukuricová. A tu máme ešte niečo, a to je hrdza trávna, takzvaná hrdza trávna. Dobre. A ešte čo sa týka významu húb, tak už sme si spomenuli niektoré, ktoré sú parazitické. A ešte si musíme spomenúť aj význam ekologický, a to je, že mykoríza, hej, už sme si hovorili, že to sú huby a... Menšovka, toto je akože všeobecne k hubám, alebo iba k tým bazitiovým? Aha, toto je už všeobecne. Toto je posledný slajd, to už je iba význam. Toto boli systém. Dobre, a toto je význam. No, my spomíname stále mykorízu, ale nikdy sme nespomínali poriadne lichenizmus. Hej? A lichenizmus je mutualistický vzťah medzi riasami a hubami. A toto by ste si mali zapamätať, hej? Tento vzťah. Neexistuje, raz sa stalo na maturite, že tam prišiel žiak, vyťahol si lichenizmus a netušil absolútne, čo je to lišajník a začal hovoriť o tom, že je to druh rastliny, ktorý rastie na severnom pole, no proste celé zlé, hej. Vy by ste mali vedieť, že to je teda mutualistický vzťah medzi riasami a hubami a je to až taký silný mutualizmus, že tie dva organizmy sa správajú skoro ako jeden, ale sú to dva rôzne organizmy s rôznou charakteristikou, s rôznou DNA, ale navonok to vyzerá ako jeden organizmus, pretože je to až tak silný vzťah medzi druhovmi. No a teraz by ste mali aj vedieť povedať, že čo má z toho vzťahu jedna aj druhá strana. Hej. Vidíte na tomto obrázku riasy, ktoré majú zelené pigmenty, dokážu fotosyntetizovať, takže logicky tá huba bude mať z tej riasy, bude mať organické látky, bude mať energiu, niečo, čo môže absorbovať pomocou svojich tých haustórií a hýv do svojho tela. Hej? Čiže môže mať energiu, biomasu, ktorú tvorí tá riasa. Ale čo má z toho tá riasa? No jednak minerály, pretože huby, vlákna húb sú bohaté na minerály, čiže výživu a minerály a hlavne vodu, pretože lišajník dokáže zadržať vodu, alebo teda huby dokážu zadržiavať veľké množstvo vody, takže rastlina ju potrebuje, alebo teda tá riasa ju potrebuje na fotosyntézu. A tiež je to podklad, hej, na niečom musia rásť a to môže byť aj šuter, nejaký kameň, môže to byť dokonca odumreté časti rastlín, ale aj živé kmene stromov a tak ďalej. Takže toľko som vám chcela povedať. A dobre, stihli sme to. Ja som to tak trošku uspiechala, aby sme to stihli. Zase vám to dám na EduPage, môžete si to kedykoľvek pozrieť a ešte si to prejsť. Ja viem, ja som to tak zobrala z rýchlika, takže si to ešte môžete prežuť niekedy inokedy. Čiže na budúci týždeň si dáme takú hodnotiacu prácu z klasifikácie prvokov a potom pôjdeme už na rastliny. Mimochodom, keď si pozrieme bilanciu toho, že kde sme a čo už sme všetko prebrali, tak už nám vlastne chýbajú tie rastliny a chýba nám potom živočichy a človek. Ale my to zoberieme jedným šupom živočichy a človeka. Skôr to pôjdeme po nejakých orgánových sústavách a vždycky si povieme pri tej orgánovej sústave, aká bola filogenéza, ako je to u všetkých živočíchov a potom u človeka. Lebo, hej, tak je to asi trošku lepšie. Takže už máme len také v podstate dve veľké veci a možno genetiku si zoberieme tak trošku okrajov, takže tri kapitoly nám zostávajú.
sú to veľké kapitoly, zase neradujme sa moc, že ide nám to rýchlo. Ale hej, takže na budúce rastliny. Dobroš, nejaké otázky? Nie, tak rozpúšťam toto sezení. Majte sa krásne.